Ten na pohľad taký nepatrný, neškodný gejko. Ale nenechajte sa zmiasť jeho maskou obyčajného radového geja. Ide o Romana samotného a Roman samotný je ten hlavný gej. Šéf gejov. CEO gejstva na Slovensku. Ja som sa o ňom dozvedel iba prednedávnom, keď som robil to video o ankete SOVA, ktorá udeluje ceny najposlušnejším agentom mainstreamu a on bol jeden z výhercov, ale ja som v tej dobe ešte nevedel, o koho ide. Neviem, čo je toto, ale predpokladám, že gej. A potom, keď som to video uploadol, tak mi písali ľudia, že to je majiteľ teplárne. Tepláreň je ten homosexuálny podnik, kde sa stala tá tragédia pred pár rokmi. A keď som si ho napozeral, tak on sa nevenuje len teplárni, ale je to tiež aktivista, je to tiež človek, ktorý by najradšej videl svet, kde sú všetci zvláštni.